Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení prítomní, vítam vás na 11. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Zvlášť vítam medzi nami pani prednostku obecného úradu a pani hlavnú kontrolórku. Návrh dnešného programu je nasledovný. Za prvé otvorenie, za druhé určenie zapisovateľa obrazateľov zápisnice, za tretie voľba návrhovej komisie, za štvrté kontrola plnenia uznesení, za piaté návrhy a pripomienky občanov, za šiesté interpelácia poslancov, za siedme programový rozpočet obce Veľké Úrany na obdobie 2020 a na obdobie 2021-2022, za osme rozpočet príspevkových a rozpočtových organizácií obce na rok 2020, za 9. zmena rozpočtu obce k 31.12.2019 a opravné položky k pohľadávkám a daňovým príjmom za rok 2019. Za 10. všeobecne záväzne nariadenie číslo 8/2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Veľké Úrany. Za 11. všeobecne záväzne nariadenie číslo 9/2019 o miestnom poplatku za rozvoj. Za 12. rôzne, za 13. diskúzia, za 14. záver. Istá Kiepišale, osmeho Kiepišale, urak, Petr Švendége, istá Tlokošok, mindenki, cártatta, üdvözlök a 11. Kiepišale testület ülésén. Konstatálom, hogy a 11 képviselőből 8 képviselő jelen van. Egy képviselő asszony, Ingrid Winklerová igazolta hiányzását. Ő nem tud részt venni a mai ülésen, és két képviselő, Máris képviselő és Sercel képviselő urak késnek, úgyhogy nem sokára kapcsolódnak az üléshez. Tehát a konstatálom, hogy a testület az a határozó képes. Takže konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné, nakoľko je prítomných 8 poslancov z 11. Prečítal som návrh programu. Má niekto nejaké pripomienky k návrhu programu? Pokiaľ tomu tak nie je, dávam hlasovať do rieca, aby sme sa dnes riadili týmto programom. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Prejdeme k druhému bodu, a to je určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Alžbetu Zárazovú, za overovateľov zápisnice Zoltána Máriša a Pavla Sáraza. Čiže určenie to som vykonal, prejdeme k ďalšiemu bodu, to je voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem nasledovnú poslankyňu a poslancov, a to pani poslankyňu Katalín Božin, pánov poslancov Zoltán Rančieš a Tibor Čemes. Má niekto iný návrh do návrhovej komisie? Pokiaľ to tak nie je, dávam hlasovať, kto je za, aby sa návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Vyhnutí ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Vítam pána poslanca Máriša. Dobre. Týmto sme vyčerpali bod číslo 3. Prejdeme k štvrtému bodu, kontrola plnenia uznesení. Na predošlom zasadnutí, a to v 10. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva, boli prijaté uznesenia, kde boli schvaľované rôzne veci, ale konkrétna úloha uznesením pre nikoho nebola uznesením daná. Takže tým pádom sme vyčerpali kontrolu plnenia uznesení. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je interpelácia, na pánu 5. bodu návrhy a pripomienky občanov. Týmto otváram bod pre obyvateľov, ktorí sú tu, či majú nejakú pripomienku, čo by sme mali riešiť. Nech sa páči, Dašek. Po slovensky alebo po maďarsky? To je tvoja vec, jak chceš. Akor, ľudia, maďarsky. To som sa tam.
akkor csak azt szeretném, hogy ebben részben használjam ki a lehetőséget, hogy esetleg hozzászóljak, vagy hogyha lesz kérdés a édesapám írásbeli kérvényéhez a Bécnél Bremenóval kapcsolatban. Azt nem kell szétszedni, azt beszéltünk arról, majd ott leszünk annál pontnál, a Bodrózné-ban, és esetleg ez a képviselőknek valami kérdése, akkor esetleg megkérdezhetik. Hallok rendben. A konkrét úrra, jó? Jó, köszönöm. Tiltozva vicserkalibot csíszló stipegy, pardon. Csíszló. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 6, interpelácia poslancov. Nech sa páči, pani poslankyne, páni poslanci, interpelovať starostu, hlavnú kontrolórku, pani prednostku, pokiaľ máte, čo sa týka ich kompetencií, nejaké otázky. Nech sa páči, pán poslanec Máriš. Zamestnaného poriadkovej službe, ktorý slúžil aj už na obvodnom oddelení, slúžil aj na kriminálke, čiže má skúsenosti s riešením priestupkov, čiže je to vyškolený človek, ktorý vie robiť priestupkové konania. A ďalej sme objednali aj pokutové bloky, čiže obec má aj pokutové bloky, ktoré vieme využiť už aj na mieste vonku v obci, pokiaľ treba uložiť blokovú pokutu na mieste. Takže ovládá tento náš tzv. Úvodzovka obecný policaj. No. A čo sa týka tejto obecnej policie, už keď spomínam, tak určite viacerí z vás, poslancov, už avizovali, že bolo by vhodné v budúcnosti aj uvažovať o obecnej polícii. Čiže určite budeme skúmať, či štát v budúcom nejakom volebnom období, či plánuje nejaké dotácie alebo nejakú podporu obecných polícií, tak bolo by dobre určite využiť, lebo ten prvotný finančný príspevok je vyšší, lebo keď chceme zriadiť obecnú políciu, tak určite viete, že jednak sú to prostriedky, myslím teraz na vozidlo, ktoré musí byť označené obecná polícia, na to, že existuje zákon, jak majú byť označené vozidlá obecnej polície, aj už aj s majákmi, a nehovoriac potom o uniformách, tam tiež je na to zákon, jak má vyzerať uniforma obecnej polície, čo má obsahovať, potom o zbraniach, o donucovacích prostriedkoch a tak ďalej. Takže ja som to už v minulosti, ale 10-15 rokmi, asi som robil už vtedy nejaký prieskum, ale tie ceny sú už asi inde. Ani si ich nepamätám presne, že koľko by bolo také štartovné na obecnú políciu. Ale ja si myslím, že by to bolo vhodné, lebo ja som tedy rátal nejakými 4-5, ale na začiatok by mohli slúžiť aj nejakí dvaja a potom by sa to mohlo rozširovať. To je len taká otázka. Nech sa páči, pán poslanec Lipták. Ja sa chcem opýtať, že momentálne aké práva má tento zamestnanec z obecného úradu? Práva má podľa všeobecného záväzného nariadenia o poriadkovej službe také isté právo, jak má právo každý občan Slovenskej republiky, ktorý keď vidí, že niekto pácha priestupok alebo prečin alebo trestný čin, tak má právo ho zadržať, kým nepríde polícia štátna, čiže len ho obmedziť, aby neušiel z miesta činu.
Čiže naši poriadkári sú aj pomocníkmi, ktorí chodia slúžiť aj na obvodné oddelenie. Čiže oni už sú aj poučení a vedia, jak sa majú správať, čo to je zadržať alebo obmedziť páchateľa na mieste činu, ale nič viac nemôže. Čiže oni majú potom telefónny kontakt, neďme volajú príslušníkov obvodného oddelenia. Okrem toho ešte sa týka tých práv, nakoľko je zamestnanec a je poverený aj vykonávaním priestupkov, čiže riešením priestupkov, čiže ešte má právo aj pokutovať na mieste a takisto aj vykonávať prístupkové konania na obecnom úrade. Ďakujem. Ďalej ešte to tady pani interpelácie. Pokiaľ to nie je nikto, tak uzatváram tento bod číslo 6. Prejdeme 7. bodu. Aj 8. Čiže otváram naraz aj 7. bod, aj 8. bod z toho dôvodu, že jedná sa o programový rozpočet obce, na čo nadväzujú aj rozpočty jednotlivých škôl, škôlok, školské jedálne, kultúrneho, miestneho kultúrneho strediska, ako aj podniku verejno-rozpočtných služieb obce Veľké Úľany. Takže nech sa páči, otváram diskuziu a hneď v diskuzii som poprosil predsedu finančnej komisie, aby nás oboznámil s návrhom alebo nejakým stanoviskom finančnej komisie pred jednotlivým rozpočtom. Nech sa páči, pán poslanec Máriš. Takže naša finančná komisia zasadala, my sme preberali komplet všetko, takisto dostali aj poslanci, keď ide o rozpočty a čo sa týka aj plánovaný rozpočet obce. A skonštatovali sme veľa doporučenia, tak schváli to vážne rozpočet. Ako aj ešte na pracovno, aj minulé sme to prebrali, bolo to aj vyvesené, aj na obecnej stránke, takže žiadne pripomienky nedošli k tomu, keď niektoré boli, tak sú zapracované, takže doporučujeme to. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Tak, jak aj pán predseda komisie hovoril už, že my sme to preberali už aj na minulom zasadnutí, kedy sme už mali rozpočty a bolo to vynesené podľa zákona, musí byť pred hlasovaním 15 dní vynesený ten rozpočet, že to sme dodržali. Že čo sa týka jednotlivých zmien, tak my sme hovorili o tom, už vlastne toto je už tretie sedenie, na ktorom sme sa zaoberali s obecným rozpočtom. Takže nech sa páči, pána diskusie. To som len tak podotkol, aby vedeli občania, tí, ktorí tu sedia, alebo aj tí, ktorí si to pozrú na našej web stránke, toto zasadnutie, aby si nemysleli, že nebolo s rozpočtom pracované a aby to nevyzeralo tak, že jednotliví poslanci sa nevyjadrujú, lebo už sme s rozpočtom sa zaoberali dosť dlhšiu dobu. Nech sa páči. Má niekto nejakú otázku alebo doporučenie alebo do budúcna, čo by sme možno nemali zabudnúť do rozpočtu? Dobre, pokiaľ nemáte, tak ja by som ešte požiadal aj hlavnú kontrolorku obce, aby sa vyjadrila k navrhovanému rozpočtu. Nech sa páči. Ďakujem. S predloženým návrhom rozpočtu súhlasím. Tak ako spomínal pán poslanec Mariš, bol tento návrh prerokovaný viackrát na komisii. Návrh rozpočtu bol spracovaný podľa predpísaných rozpočtových klasifikácií. Obec rešpektuje povinnosť zostavovania obecného rozpočtu v programovej štruktúre a je vytvorených 13 programov, ktoré spĺňajú všetky predpísané normy. Celkový návrh rozpočtu na rok 2020 je koncipovaný ako vyrovnaný, kde príjmy a výdavky predstavujú 5 338 364 eur. Nárast oproti vlaňajšiemu roku v bežných výdavkoch je o 0,97% vyšší a nárast bežných príjmov oproti vlaňajšiemu roku je vyšší o 1,05%.
Ďalej návrh rozpočtu bol verejne sprístupnený spôsobom obvyklým na webovom sídle obce a na úradnej tabuli, čo je tiež zákonná lehota 15 dní pred schválením. A konštatujem, že predpokladaný návrh rozpočtu na rok 2020 zabezpečuje financovanie základných funkcií samosprávy a preneseného výkonu štátnej správy za predpokladu dôsledného rešpektovania právnych predpisov a dodržiavania maximálnej hospodárnosti pri vynakladaní rozpočtovaných prostriedkov. Preto obecnému zastupiteľstvu odporúčam schváliť tento návrh rozpočtu na rok 2020 a brať na vedomie na ďalšie dva roky predložený návrh. Ďakujem pekne. A ešte niekde nejaké pripomienky? Možno taká poznámka, rozpočet obecný je plánovaný, čiže sú plánované príjmy a plánované výdavky. Čiže je to programový rozpočet, ktorý v priebehu roka sa môže meniť. Aj niekedy sa aj musí meniť, lebo je veľa podmienok, ktoré sú nepredvídateľné a treba to riešiť. Tak len to pripomíname z toho dôvodu, aby občania vedeli, že nie je to 100% taká dogma alebo predpis, že ten rozpočet nemôže sa meniť. To je len taká poznámka. Takže môžeme ísť na návrh uznesenia. Poprosím pani Katalín Božing, aby prečítala nám návrh na uznesenie. Takže prvé uznesenie, obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Úľanoch v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákonom číslo 369/90 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 11. decembra 2019 prijal následovné uznesenie. Uznesenie číslo 48 OZ 2019 bod číslo 7 písmeno A schváluje rozpočet obce Veľké Úľany na rok 2020 vrátane programov a podprogramov. Hlasujeme. Takže áno, hlasujeme. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Vyhnutím ruky, hlasujeme. Ďakujem, hlasujem, súhlasujem. Áno, a ešte tam bod B, ešte pod tým. Áno. Uznesenie číslo 48 OZ 2019 bod číslo 7 písmeno B berie na vedomie rozpočet obce Veľké Úľany na roky 2021-2022 vrátane programov a podprogramov. Kto je za prijatie tohto uznesenia, dvihnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne sme schválili programový rozpočet aj brali na vedomie rozpočet na roky 2021 a 2022. Prejdeme vlastne k tomu ďalšiemu bodu, ktorý som už aj otvoril, čo sa týka príspevkových a rozpočtových organizácií, ktoré rozpočty sú naviazané na obecný rozpočet. Otvorím ešte diskusiu k tomuto, či ešte náhodou niekto k tomu, alebo sa opýtam predsedu komisie, či niečo nenašli, nejaké nezhody, alebo sú nejaké veľké zmeny, čo sa týka rozpočtov jednotlivých škôlok, školskej jedálne, miestneho kultúrneho strediska alebo podniku verejnoprospešných služieb. Nech sa páči, mali ste tam nejaké veci? Doporučujem takisto aj tie. Dobre, ďakujem pekne. Možno nejaké poznámky, možno keď ste videli, tak podnik verejnoprospešných služieb určite vidíte, alebo ste aj zistili, že je tam viac pracovných, viac zamestnancov, nakoľko viete veľmi dobre, že sme veľká obec a staráme sa o tisíce metrov štvorcových a 100 hektárov a neviem presne kosenia, cintorína a tak ďalej, tak niektoré techniky sa kupovali aj s dotáciami a ešte plánujeme aj nakupovať, lebo ten vozový park je ozaj prestárlý, myslím konkrétne na niektoré možno traktory a
nákladné auto, ktoré nám chýba. Čo sa týka smetiarských aut, viete, že to sú v poriadku a obidve sú funkčné. Jedno máme úplne nové a druhé 10-11 ročné, ale funkčné. Ale plánujeme aj do budúcna ďalej nejaké stroje kupovať, nejaké 7,5-tonové vozidlo, ktoré je na odvoz zeminy, lebo chceme pokračovať už sami s naším podnikom verejne prospešných služieb, kopaním jarkov a odvádzanie dažďových vôd. Takže v budúcnosti, teraz to tam ešte nie je naplánované, ale určite dojde k zmene v priebehu roka, lebo na gremiálke, na schôdzi sme to rozoberali, že je potrebná takáto technika pre podnik verejne prospešných služieb. A ostatných prípadov, čo sa týka škôl, tak tiež v priebehu školského roka uvidíme, aké dotácie sa nám podaria získať. To všetci viete, poslanci, že dotácie, ktoré máme podané v žiadosti a nie sú odsúhlasené, kým nie je podpísaná zmluva s ministerstvom, tak zo zákona nie je možné do rozpočtu tieto plány alebo tieto výdaje a príjmy zahrnúť. Má niekto nejakú otázku ešte? Pokiaľ nedá návrh na uznesenie. Poprosím pani slečnu Katalín Božín, poslankyňu, návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Úľanoch v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 11. decembra 2019 prijalo nasledovné uznesenie. Uznesenie číslo 49OZ/2019 bod číslo 8 schvaľuje rozpočet príspevkových a rozpočtových organizácií zriadovateľskej pôsobnosti obce Veľkej Úľany na rok 2020. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, hlasujme. Ďakujem, je to vlastne odsúhlasené. Čiže poprosím podpísať overovateľov zápisnice, takisto pani prednostka a ja potom podpíšem uznesenia. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Bod číslo 9, zmena rozpočtu obce 31.12. a opravuje položky pohľadávkam daňovým príjmom za rok 2019. Vysvetlenie tomuto bodu vlastne do 31.12. ešte budú menšie zmeny, ktoré sú nepredvídateľné. Takže aby sme my nemuseli hneď na nový rok, možno ani na nový rok by sme ešte ani nestihli, lebo kým nám všetky výpisy z bank prídu, lebo vieme, že občania ešte platia aj niekedy 31.12., či už omeškanie nejaké dane, alebo hlavne poľnohospodári čakajú na dotácie a oni tiež zostanú dotácie niekedy neskoro, takže nám platia dane. Takže my musíme počkať, až potom vieme percentne rozpočet v rámci rozpočtu urobiť na 100% zmeny. Takže každým rokom prijímame uznesenie o schválení zmeny rozpočtu vlastne od doby od posledných zmien do 31.12. Chce sa opýtať niekto niečo k tomuto bodu alebo tejto zmene? Ja si myslím, že viacerí poslanci, ktorí ste už tu dávnejšie, tak viete, o čo sa jedná. Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu, prednesenie návrhu.
Takže obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Uľanoch v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 11. decembra 2019 prijalo nasledovné uznesenie. Uznesenie číslo 50 OZ/2019 bod číslo 9 písmeno A schvaľuje zmenu rozpočtu obce Veľké Uľany podľa skutočného plnenia k 31.12.2019. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, vyvinením ruky hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. V rámci bodu číslo 9 ešte je tvorba otravných položiek pohľadávkam. Všetci poslanci ste obdržali tieto návrh tvorby opravnej položky. I napriek tomu ja som to ešte prečítal. Návrh tvorby opravnej položky k hmotnému majetku a pohľadávkam obce za rok 2019 na prerokovanie OZ uskutočneného dňa 11.12.2019. Ku dňu, ku ktorému sa dostali účtovná závierka, to je 31.12.2019, je povinná opraviť ocenenie hodnoty majetku tzv. Opravnej položky. Opravné položky sa vytvárajú, ak existuje opodstatnený predpoklad zníženia hodnoty majetku pod jeho účtovnú hodnotu. Môže sa zrušiť alebo zmeniť výška, ak nastane zmena predpokladu zníženia hodnoty. Opravné položky sa tvoria na základe opatrnosti, ak je opodstatnené predpokladať, že nastalo zníženie hodnoty majetku oproti pôvodnému oceneniu. Opravné položky sa vytvárajú len pri prechodnom znížení hodnoty majetku, zrušia sa, ak zanikne riziko, na ktoré boli vytvorené. Tvorba opravných položiek sa účtuje z pravidla na krátku nákladov. Napríklad pozastavená akcia výstavby, očakávaný súdny spor a tak ďalej. To však vôbec neznamená, že pohľadávku nie je potrebné uhradiť, práve naopak v prípade uhrady sa opravných prostriedok spustí. Odpis pohľadávky sa môže previesť až po vytvorení opravnej položky, ani pri úplnom odpísaní majetku, predmetný majetok tak povediac, nezmizne z majetku, lebo sa vedie na podsúvahovom účte. 1.1.2019 obec na účte 391 opravnej položky vyčistuje hodnotu 100 151,38 eur v nasledovných pohľadávkach. Pohľadávky za nebytové priestory a ďalej smetí fyzických a právnických osôb, daň z nehnuteľnosti fyzických a právnických osôb, už neexistujúce právnické osoby v obchodnom registri. Dobre, tieto všetky návrhy ste obdržali, kde sú uvedené presne, ktoré firmy, ktoré už vlastne sú vymazané z registra a nemali majetok a tie pohľadávky boli nevymožiteľné. Ale nie u všetkých, u niektorých ešte trvá spor o vymáhaní daňovej povinnosti. Má niekto tomuto nejaké otázky? Pokiaľ tomu tak nie je, návrh na uznesenie. Poprosím návrh komisiu. Obecné zastupiteľstvo Veľkých Uľanoch v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskorších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 11. decembra 2019 prijalo nasledovné uznesenie. Uznesenie číslo 50 obecného zastupiteľstva lomeno 2019 bod číslo 9 písmeno B schváluje tvorbu opravných položiek k pohľadávkám za rok 2019 v navrhovanom znení. Ďakujem. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Vyhnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené.
Prejdeme ďalšiemu bodu, to je bod číslo 10. Všeobecne záväzne nariadenie číslo 8/2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území obce Veľké Úľany. Máte, obdržali ste obvodovú správu k rezenem? Dobre, tak nepad otváram diskuziu, nech sa páči. Dôvodová správa, dôvodom navrhované nového všeobecne záväzného nariadenia o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými odpadmi na území obce Veľké Úľany je rozšírená aplikácia zákona číslo 79/2015 zbierky zákonov o odpadoch prispôsobená požiadavkám našej obce. Nie je to definitívna verzia všeobecne záväzného nariadenia, avšak pre postupnosť zavedenia nového systému, možnosti aplikácie a kontroly je toto nariadenie nevyhnutné. V predpokladanom všeobecne záväznom nariadení sú ponechané základné pojmy nezmenené podľa zákona číslo 79 z roku 2015 zbierky zákonov. Vo VZD nastali nasledovné zmeny. Za prvé, povinnosti pôvodcu odpadu bezodkladne sa prihlásiť do zberu komunálneho odpadu. Ďalší bod, zabezpečiť zberné nádoby proti odsudzeniu. Jednotlivé zložky komunálneho odpadu nemiešať a zabezpečiť ich vhodné zhromaždenie. Bod číslo 2. Určuje povinnosť obce na zabezpečenie zbernej nádoby na komunálne odpady a zároveň špecifikuje pôvodcu odpadu ako znášajúceho náklady na zbernú nádobu s presným určením sumy za jednotlivý typ zbernej nádoby. Za tretie, stanovuje právo na individuálnu analytickú kontrolu obsahu jednotlivých zberných nádob domácnosti. Za štvrté, určuje sa interval zberu komunálneho odpadu. Za piaté, upresňujú sa podmienky odovzdania drobného stavebného odpadu. Za šieste, rozdeľuje sa stavebný a drobný stavebný odpad. Za siedme, špecifikuje sa spôsob zberu odpadu s obsahom škodlivín. Za osme, triedený zber zmenený podľa nového systému, zahrnuté nové kategórie, spôsob zberu, ako i harmonogram zberu triedeného odpadu. Bod 9. Konkretizovalo sa miesto zberu jednotlivých zložiek komunálneho odpadu, čas i možnosť iných povolených zberov. Za 10. Zmena nastala aj zberom biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu. Konkrétne určený spôsob zberu, interval a špecifikované druhy. Zároveň obsahuje aj odporúčanie kompostovania v domácnostiach podľa zákona 369/1992 zákonom. Za 11. Stanovujú sa podmienky umiestňovania nádob. Za 12. Upresňujú sa podmienky prevádzkovania zberného dvora a možnosti využitia zberného dvora. Toto je dôvodová správa k prijatiu alebo navrhovanému všeobecnému návrhu nariadeniu číslo 8/2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a tak ďalej. Má niekto pripomienky k tomuto všeobecne návrhu nariadeniu? Nech sa páči, pán zástupca. Ďakujem nám. Moc zásuvlášam na niečo, keď kiedešeme za kopču a za naňom sejpeniš a takým patriávam kidolgozva, čak a sretným metodným od RLS konkrétan kielelveť, felelő személy, aki ezt ellenőrizni és erre odafogfigyelni az egész év folyamán, vagy fognak ezen valakit változni, vagy hogyan fog ennek ellenőrzésnek a folyamata lezajlani majd, hogy tényleg az emberek betartsák azokat, hogy mit hogyan szeparálunk, mit milyen kukába gyűjtünk, és mit viszünk ki a gyűjtőudvarra. Ezt szeretném megkérdezni, mert ez szerintem nagyon fontos, mert benne van a törvényünkben, hogy fogjuk kontrollálni, lehetőségünk van rá, csak hogy ezt valahol fog kellene tudatni az emberekkel, hogy ki lesz az a személy, aki ezt végezheti, ezt a ellenőrzést.
Igen, egész valójában az egész szakasz, ami a hulladék körül van, azt a referens a községi hivatalba Farkas Zsolt mérnök tartozik, és ő a felelős azért, hogy ez a odafigyelni, hogy a törvényi betartását, ugyanúgy a ellenőrzéseket, azt mindig tartozik, és ő fogja elvégezni. Persze a községi rendőr plusz a kisüzem alkalmazottjaival egyben oda fognak besegíteni neki. Köszönöm. Akkor erről szerintem valami információknak fog kellene adni a lakosoknak, hogy tisztában legyenek velem, hogy ki mit. Köszönöm szépen. Čiže čo sa týka taký kontrol, tak čo sa týka odpadového hospodárstva, je referent na obecnom úrade, inžinier Zsolt Farkas, ktorý je referentom pre životné prostredie. Čiže on bude zodpovedný za dodržiavanie VZN zo strany občanov, čiže aj kontroly vykonané všetky, aj spoluúčasti poriadkovej služby a zamestnancov, či už obce alebo zamestnancov podniku pre verejne prospešné služby a všetky vlastne nedostatky aj nedodržania sa budú riešiť potom či už v priestupkovom konaní alebo s predvolaním jednotlivých občanov, u ktorých zistíme, že nedodržujú všeobecne záväzné nariadenia. Určite v začiatku budeme pohovorom riešiť niektoré nedostatky, hlavne myslím tých občanov, ktorí nedodržujú, ale určite po prvom upozornení, ktoré bude aj písomne spracované, potom už budeme musieť pristupovať, pokiaľ tí občania naši nebudú rešpektovať a dodržiavať všeobecne záväzné nariadenie, tak určite budeme musieť pristúpiť aj k sankciám. Čiže aj sankcie určite budú. Musím podotknúť, že je to prekvapením nie len pre našich občanov, ale určite aj občania z okolitých obcí, že naša obec nezvyšovala poplatok za komunálny odpad. Vo všetkých okolitých obciach, mestách razantne pristupovali a zvyšovali poplatok komunálny odpad. My sme to neurobili z dvoch až do troch dôvodov. Prvý dôvod je ten, že sme zaviedli už separovaný zber a začínajú naši občania dosť dobre separovať. Čiže oproti roku 2018, kedy sme separovali cez 10% a zrástol, a ja môžem aj konkrétne povedať aj takto na verejnosti, že prijali sme referenta na životné prostredie inžiniera Zsolta Farkasa z toho dôvodu a ja som ho upozornil aj poprosil, že ja chcem od neho, aby naša obec 31.12.2019 vyseporovala minimálne 50% komunálneho odpadu. Takže takto vyzerá, že tú moju požiadavku aj splní pán inžinier a z toho dôvodu jednak, že dobre separujeme, čiže nebudeme platiť viac za uloženie odpadu, čo sa odvádza aj štátu. Uloženie odpadu je jedna vec, ktorú platíme v TKO Čiernej vode, ale druhý je poplatok, čo sa odvádza štátu a z toho poplatku potom štát podporuje jednotlivé obce. Druhá vec je tiež, čo som hovoril, že v tomto roku ešte uvidíme, že pokiaľ to občania splnia a nebudeme viacej platiť, tak my môžeme ešte získať aj financie, aj tým, že vyseparovaný odpad vieme aj speňažiť niektoré komodity. Čiže životné prostredie, vlastne pán referent pracuje na tom, aby sme čo najviac komodít vedeli aj speňažiť. A ďalším dôvodom, ktoré som stanovil, že musíme nad 50% vyseparovať, je to, že z Envirofondu
obce, ktoré budú separovať nad 50%, majú nárok na financie, na kupovanie a zabezpečovanie rôznych činností, myslím, čo sa týka odpadu. Čiže na zbernom dvore budeme mať nárok aj na získavanie viac financií. Takže toto sú dôvody, ale pokiaľ občania nebudú dodržiavať a nebudú separovať naďalej tak, jak majú, tak určite v budúci rok pristúpime k tomu. A bude ukážkový rok, vlastne 2020, do nejakého októbra, novembra vyrátame, či tie financie sú postačujúce, ktoré zaplatia občania, či nám vykryjú všetky náklady. Lebo teraz ja rátam s tým, že budeme môcť čerpať na nákup rôznych prostriedkov z Envirofondu, takže keď získame tie financie, tak by nám mali pokryť náklady. Pokiaľ nepokryjú, tak príde aj u nás, dojde k zvýšeniu poplatku. Čo by som nerád urobil, ale je to na občanoch. Čiže hlavne, aby oni pristupovali zodpovedne s nakladaním komunálnymi odpadmi. Takže nech sa páči, ďalšie nejaké otázky, čo sa týka tohto všeobecne záväzného nariadenia. Ja si myslím, že dobre vypracovaný. Ja by som sa aj touto cestou chcel poďakovať aj inžinierovi Farkašovi za to, že ozaj pristupuje a už bol potrebný takýto pracovník, ktorý jednak rozumie a potom baví ho to. A vidím, že ozaj aj s pani prednostkou sme konštatovali, že urobili sme dobré rozhodnutie, keď sme ho prijali na tento úsek. Takže návrh na uznesenie, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Uľanoch v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 11. decembra 2019 prijalo následovné uznesenie. Uznesenie číslo 51 obecného zastupiteľstva /2019 bod číslo 10 schvaľuje všeobecne záväzne nariadenie obce Veľké Uľany číslo 8/2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území obce Veľké Uľany. Ďakujem. Hlasujme s vyhnutými ruky. Kto je za prijatie takto uznesenia? Ďakujem. Jednohlasne odsúhlasujem. Prosím podpísať uznesenia. Ešte možno by som sa vrátil ešte k tomu, že určite viacerí aj možno aj poznáte, že títo referenti, čo sa týka životného prostredia a tak ďalej, musia mať odborné spôsobilosti, ktoré ministerstva organizujú viacdňové, končí sa to skúškami, takže naši pracovníci a konkrétne aj pán Farkaš má už vykonané dve skúšky, čo sa týka odbornej spôsobilosti, čiže nemôže len hocikto zastávať takúto funkciu. Dobre, uznesenie máme podpísané, prejdeme k ďalšiemu bodu. To je bod číslo 11. Všeobecne záväzne nariadenie číslo 9/2019 o miestnom poplatku za rozvoj. Dobre, tu by som jej dôvodovú správu napísala prednostka obecného úradu, tak by som jej odozval slovo. Dôvodovú správu ste všetci obdržali. Tak troška len komentovať, alebo kvôli čomu prijímame. Ďakujem. Dňa 19. novembra bol v zbierke zákonov uverejnený nový zákon. Je to vlastne novelizácia zákona o miestnom poplatku za rozvoj. Podstatné je, že obec všeobecne záväzným nariadením určí spôsob zverejnenia informácií o výške výnosu z poplatku za rozvoj
a jeho použitie, členenie použitia výnosov podľa realizovaných projektov tak, aby tieto informácie boli zverejnené najmenej raz ročne. To znamená, že novou úpravou sa zavádza povinnosť obce, aby vo svojom všeobecne záväznom nariadení určila spôsob zverejnenia informácií o výške výnosu z poplatku za rozvoj a jeho použitie v členení podľa výnosov z realizovaných projektov. A to je zapracované do všeobecne záväzného nariadenia, čo sme nemali ešte. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu, nech sa páči, k tomuto bodu. Na pracovnej porade sme už rozoberali niektoré body, takže pokiaľ nikto nemá návrh na uznesenie, poprosím pani poslankyňu, sečnú poslankyňu, pardon, Katalin Božík, návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Poľanách v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zvierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 11. decembra 2019 prijalo nasledovné uznesenie. Uznesenie číslo 52/OZ/2019 bod číslo 11 schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Veľké Úľany číslo 9/2019 o miestnom poplatku za rozvoj. To je za prijatie takéhoto uznesenia, aby vnútim ruky hlasujeme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Máme 18.52, takže vyhlasujem 20 minútovú prestávku. Pošpäť na 7. Poprosím vypnúť kameru. Pošpäť na 8, pardon. Vážené poslankyne, vážení poslanci, budeme pokračovať v našom rokovaní po prestávke. Ďalším bodom nášho programu je bod rôzne, číslo 12. V bode rôznom budeme jednať o nasledovných návrhoch, a to za prvé návrh zápisov do kroniky, a to roky 1972 až 1976. Za B návrh plánu činnosti hlavnej kontrolórky na prvý pôrok 2020. Za C návrh zmluvy o zriadení vecných bremien prospech západoslovenskej distribučnej. Za D žiadosť o prenájom garáže číslo 7 na ulici Leninovej. Za E vysporiadanie nájomného medzi obcov a nájomcom kúpaliska. Za F investičné zámery obce, a to obstaranie nájomných bytov 4BE Veľké Úľany na ulici Školskej, za ďalšie obstaranie nájomných bytov 4BE v Sedline, za ďalšie obstaranie zateplenia nájomného domu 24BE na Leninovej 1476/185, za ďalšie obstaranie zateplenia nájomného bytu 14BE Cintorinská 569. A za ďalšie informácie starostu obce. Takže prejdeme k bodu A, návrh zápisov do knihy, a to roky 1972-76. Konštatujem, že všetci poslanci ste obdržali návrh na zápis do kroniky, ktoré spracovala hlavná kronikárka obce pani Alžbeta Sárazová. Týmto by som veď otvoril aj diskúziu. Má niekto nejaké pripomienky k navrhovanému zápisu, ktorý je spracovaný v 115 stranový zápis? Nech sa páči. Pokiaľ nie, ani na pracovnom stretnutí ste neavizovali žiadne pripomienky, tak poprosím návrhovú komisiu, návrh na uznesenie. Takže obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Úľanoch v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zbierky zákonov
v obecnom zriadení vznení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 11. decembra 2019 prijal následovné uznesenie. Uznesenie číslo 53 obecného zastupiteľstva / 2019 bod číslo 12 písmeno A schvaľuje zápis do kroniky obce roky 1972 až 1976 v zmysle bodu číslo 4 paragrafu 40 štatútu obce Veľké Úľany. Hlasujme vyhodnotením roky, kto je za. Ďakujem pekne, jednohlasne odsúhlasené. Poprosím podpísať uznesenie overovateľmi. Prejdeme ďalšiemu bodu. Bod je rôzno, má to bod B. Plán činnosti hlavnej kontrolórky obce Veľké Úľany. Takže nech sa páči, pani hlavná kontrolórka, odozdávam slovo. Ďakujem. Plán kontrolnej činnosti na prvý polrok 2020 navrhujem v týchto bodoch. Kontrola dodržiavania zákona číslo 211 roku 2000 o slobodnom prístupe k informáciám, a to zverejňovanie došlých faktúr v prvom polroku 2019 v základnej škole v Úľanoch. Kontrola dodržiavania zákona o slobodnom prístupe k informáciám, zverejňovanie došlých faktúr v prvom polroku 2019 v základnej škole Mihaja Bošoša s vyučovacím jazykom maďarským v Úľanoch. Vypracovanie stanoviska k záverečnému účtu obce za rok 2019. Kontrola hospodárenia príspevkovej organizácií verejnoprospešnej služby obce Veľké Úľany so zreteľom na účtovanie podnikateľskej činnosti a kontroly v zmysle uznesení, ktoré ak považujete, budete považovať za potrebné, je dôležité. Ďakujem. Za prednesenie návrh plánu kontrolnej činnosti. Hlavného kontrola, nech sa páči, otváram diskuziu. Máte nejaké návrhy ešte doplniť do plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky? Alebo je to postačujúce takto? Pokiaľ nie, návrh na uznesenie, poprosím návrhu komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Veľkých Úľan v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zbierky zákonov o obecnom zriadení znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 11. decembra 2019 prijalo následovné uznesenie. Uznesenie číslo 53 OZ/2019 bod číslo 12 písmeno B schvaľuje plán činnosti hlavnej kontrolórky na prvý pôrok 2020. Ďakujem. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Vyhnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Ďakujem. Prosím podpísať uznesenie. Prejdeme ďalšiemu bodu, to je bod C.
pracovnom mám tu vlastne žiadosť o zriadenie vecného bremena prospech tretej osoby. Je to prospech tretia osoba, je Zatroslovenská distribučná. Doteraz vlastne zmenili sa niektoré zákony. Vždy doteraz robila Západoslovenská vodárenská priamo s obcov. Pardon. Západoslovenská distribučná. Prepáčte, vodárenská. Pondelok som vás informoval o tejto skutočnosti, ale zistili sme, že v podstate nie priamo my uzatvárame s distribučnou, ale cez tretiu osobu, a je to Ladislav Švajcer. Dátum narodenia 6.2.66. Taký občan Veľké Úlany. Jedná sa celkovo o 478 metrov štvorcových, ktoré bude vykopané v podstate, kde bude uložený, kde budú uložené káblové rozvody nízkeho napätia. Bude to na ulici Štefana Majora od trafostanice, ktorá sa nachádza na pozemkoch, ktoré sme v minulosti obec predala tie pozemky, kde sú rodinné domy. Tam sa nachádza aj trafostanica, v ktorej bude posilnený vlastne táto obytná zóna na ulici. Nejakej? Komenského. Ulici Komenského. Jedná sa o parcely, vlastne parcelné čísla 601/1, Ečková, 601/5, tiež Ečková, parcelné číslo 2086/14, Cčková parcela, 2086/1, Cčková. Vecné bremeno je potrebné zriadiť pre vybudovanie elektrického vedenia nízkeho napätia od trafostanice, čo som spomínal, na ulici Štefana Majora. A v obytnej zóne Vízia 1, nachádzajúce na adrese Jana Amosa Komenského, ktorá je aktuálne vo výstavbe. Možno by som podotkol niečo k tomu poplatku, ktoré sme robili my v minulosti. Čo som vám spomínal, že naša obec žiadala distribučnú o zaplatenie vecného bremena. Tak sú to šikovní asi ľudia tam, alebo majiteľia, a prehodili tieto vecné bremena, tieto poplatky už na žiadateľa, že sa nebudeme asi stretávať s tým, že pekne obec povie, že toľko zaplatíte, a tieto obrovské monopoly, to sú to monopoly, ktoré môžem to povedať možno aj do kamery, že zisky doberú potom do zahraničia a naši občania potom platia vlastne
rôzne takéto navýšenia, rôzne takéto poplatky. Takže je tu žiadosť od Ladislava Švajcera, aby sme túto prípojku vecného bremena, čo sme žiadali vždy ten poplatok, aby to bolo bez poplatku, nakoľko celé vecné bremeno sa sťahuje na Ladislava Švajcera, ale nie z toho dôvodu, aj z toho dôvodu, že ten posilnený kádel, ktorý pôjde, ten rozvor, ktorý pôjde cez ulicu Školskú, tak ešte potom oni by mali z distribučná potiahnuť na vlastné náklady a z toho LN kábla ešte posilnia koniec ulice a ďalšie rodinné domy v prípade stavania, aby to vedeli oni tiež posilniť. Ale je to zaujímavé, akože mne sa to nepáči, poviem vám pravdu, že Slovenská distribučná takto obchádza, aby oni nemuseli platiť obciám vôbec žiadne poplatky. Je to nový zákon, ja som sa aj pánom Švajcerom, aj je tu v podstate aj jeho syn, hovorili sme o tom, lebo bolo to pre mňa také prekvapenie, že prečo oni cez nich stáva vecné bremeno, prečo nie priamo obec distribučná. Mi sa páči odvárať diskúziu, neviem, či sú to nejaké nejasnosti, pre mňa je to tiež nová vec, nech sa páči, pani poslankyňa. Neviem, bohu, som ide ten geometrický plán, pokiaľ by to bol. Aha, pán, že je tu. Páči sa? Nech sa páči, pán poslanec Lipár. Tak, môžem zatiaľ potom si pozrieť. Takže rozumiem tomu správne, že Západoslovenská distribučná si svoju sieť vlastne stavia, prepája si svoje trafostanice a zaťažia vlastne toho žiadateľa, hej, tak sme. Zaujímavé. Ja som sa to dozvedel v podstate včera večer, dneska do obeda, a som troška taký sklamaný, že to je také isté, jak keď začali, a tiež som bol veľmi sklamaný z toho, že my, naše rozhlasové vedenia, rozhlasy sa nachádzali vlastne na stĺpoch elektrických toho času, a keď došlo k privatizácii, veľkej privatizácii, tak oni zo zákona preberali všetko. Už aj s našimi rozhlasmi, takým pomoleným súhlasom. A v poslednom čase začínajú to robiť, že oni vymieňajú svoje stĺpy tým, že nás len vyrozumia, že áno, oni vymieňa stĺpy, ale už oni nedajú naspäť rozhlas a vedenie. To si musíme platiť sami. My si musíme sami odmontovať, my si musíme sami potom súhlasia s tým, aby boli na stĺpoch, ale sami si musíme odmontovať a vedenie rozhlasové musíme sami si tiež namontovať a dať nové. Čiže možno by sa to teda aj oplatilo sa tým zaoberať nejak do budúcna, nemyslím my, ale možno niektoré orgány, či už parlament, alebo úrad vlády sa zaoberať s touto otázkou, lebo zase ťahajú obce za kratší koniec, zase obce prídu o financie a toto to pokračuje takto už roky. Stále len obce a my za chvíľu zistíme, že ozaj nebudeme mať možno ani na výplaty, nie ešte na iné veci. A to, čo som spomínal, tieto veľké spoločnosti všetok zisk zoberú do zahraničia. Nech sa páči, pani poslankyňa, niečo. Ja by som sa len chcela spýtať, že tam, ako som pozerala ten geometrický plán, tak ide to od trafostanice, ale pokiaľ som to dobre videla, tak to ide
cez chodník. Neviem si to celkom predstaviť, že teda čo bude s tým chodníkom, kde sa teraz rozobere, alebo neviem. Áno, chcela by som to vedieť, lebo tam ďalej už je to na všetko ceste. Všetko musia dať do odpovedného stavu, ide to vedľa chodníka, niekto aj cez, niektorí ľudia majú pekne porobené, napríklad školerovci, takže majú to pekne porobené, bohužiaľ musí sa to nejak ťahať a je to všade takto. Videli ste veľmi dobre, že už veľmi dlhé roky sa naťahujem naša obec, prostredníctvom, ja sa naťahujem s TIKOMom a tiež hovoríme o tom, že súhlasíme, ale musia dať do pôvodného stavu, ale nie len tú časť, ktorú rozoberú, ale musia dať celé chodníky potiahnuť úplne novým povrchom. A preto nechceme povoliť rôzne prerezávačky a len to dať do pôvodného stavu, lebo to časom, kým je to možno za ruky, nejaké 2 roky, tak to je, vyzerá dobre, to vtedy to nesadne, nie sú nejaké rozdiely, ale po 2 rokoch, možno po 5-6 rokoch môže obec opravať za vlastné náklady za svoje peniaze. Nech sa páči. Ďalej ešte do diskúzie. Ešte možno posledná otázka, nakoľko sa to bude riešiť takým spôsobom, pokiaľ som to dobre pochopila, že tam bude nejaká výstavba nejakých rodinných domov, alebo... Áno. To znamená, že či táto trafostanica bude vôbec postačovať na takéto enormné zaťaženie, možno do budúcna, že či by nebolo vhodnejšie možno niekde nájsť miesto alebo priestor na to, aby možno ďalšia trafostanica sa nejak zriadila. Lebo nehovoriac o tom, že v tom geometrickom pláne je to veľmi, veľmi ďaleko tam od tej trafostanice, kde sa tam stavať bude. Takže toto je len taká otázka k laikovi, ktorý tomu vôbec nerozumie. Nie, práve že distribučná, oni navrhli, z ktorej je trafostanica, lebo tá trafostanica má obrovské kapacity ešte ďalšie, takže to ťahajú vode. Dokonca ešte hovorili, že čo som spomínal, že ten NN kábel, ktorý pôjde, ešte oni s tým NN káblom môžu pokračovať ďalej, pokiaľ by v tých uliciach ešte vznikali ďalšie nejaké odberné miesta, takže to by je postačujúce. Nech sa páči, pán poslanec. Ja by som možno ešte mal otázku na pána Švácera, že vlastne toto vybudovanie tohto kábla zaťažuje vlastne pána Švajcera, alebo relatívne znáša to západoslovenská distribučná. Čo myslíš? Čo sa týka finančne vybudovania, výkupovej práce, či to musíte vyhradiť, alebo relatívne to máte si nejakú zmluvu, že to ani zabezpečujú. Nech sa páči. Hovorím za svojho otca ako spolumocnenec, čo sa týka tejto otázky, tak Západoslovenská financuje alebo vlastne realizuje stavbu výkopových prác a materiálu. Žiadateľ musí podľa už nových podmienok platných, ktoré boli zmenené niekedy začiatkom roka na jar, zabezpečiť odstránenie nespevnených plôch, kríkov, stromov, koreňov a tak ďalej. Spevnené plochy odstraňujú oni, ale chodníky, cesty robia nie rozkopávkou, ale podvrtaním. Takže sú určené alebo vykopané štartovacie jamy a tak sa to bude robiť. A všetky náklady po novom, čo sa týka projektovej dokumentácie, poplatkov alebo odmeny za zriadenie vecného bremena, znáša žiadateľ. A tak ako povedal pán starosta, že dopredu, a pre istotu som to preveril ešte raz, nie je to informácia, ktorá by bola písomne, ale oni tým, že privedú ten kábel nízkeho napätia až k nám, jednoducho povedané, oni privedú do tej zóny, vlastne do tej plánovanej výstavby, vyťahnú von a rovno napoja na existujúci stĺp a na vzdušné vedenie. S tým hneď posilnia aj existujúce siete, nielen v tej ulici, ale všetky tie, ktoré sú na to napojené. A ďalej plánujú s tým, že v prípade potreby, ak by trafostanica na Mlynskej ulici alebo tam na rohu, lebo tá je údajne podľa ich vyjadrenia slabšia, preto sa rátalo
pri tejto výstavbe s touto trafostanicou a plus tým, že tuto nezasahujú pri výstavbe do hlavnej cesty alebo vôbec do tých ciest. Takže keby náhodou tá trafostanica nestačila v budúcnosti, tak od tohto bodu pred pozemkom by ťahali ten kábel ďalej. Takže oni, dá sa povedať, čo sa týka vzdialenosti, Mlínska a na ulici Štefana Majora sú približne v rovnakej vzdialenosti. Len táto trafostanica je silnejšia. To hovorím za západoslovenskú distribučnú, lebo tie som laik. Takže relatívne s týmto vybudovaním oni získajú tiež posilnenie svojich trafostaníc alebo relatívne vybudovanie ďalej nejakej siete, ale určite asi dosť veľké náklady znášate vy. Áno, áno, dá sa to tak povedať. Hneď získajú s tým, že oni to vedenie zapoja, hneď vlastne dajú novú skrinku na ten existujúci stĺp a vlastne v prípade potreby sa napoja alebo vedia napojiť na trafostanicu alebo vlastne ďalej pokračovať v tejto sieti smerom na Slavkovičov. Ja trošku sa vyznám z toho, oni si vlastne pre seba ešte urobia nejaké... V tom je dobrá tá spoločnosť a doteraz bola ešte lepšia, lebo nezaťažovala tým vlastne žiadateľov právnické fyzické osoby, keď vlastne vybudovali niečo, z čoho profitovali oni, že oni dopredu myslia alebo plánujú s nejakými ďalšími investíciami, tak aj v tomto prípade. Mám k dispozícii originál geometrický plán, ako aj výkres toho projektu, keby ste chceli nahliadať. Je to dosť výrazne postačené. Ďakujem pekne. Ako to súri? Je potrebné rozhodnúť aj dneska, alebo môže to byť aj o mesiac? Z našej strany nie, lebo aktuálne ideme podávať žiadosť o vydanie stavebného povolenia na vybudovanie tejto siete. K tomu určite bude potrebovať stavebný úrad aj už zriadené vecné premeny. Či to počká ešte do ďalšieho mesiaca? Určite áno. Aby sme vedeli preveriť, či nie je možné priamo robiť vecné premeno distribučné. Samozrejme. Ja som navrhoval toto ešte nerozhodnúť dnes. Odložiť to na ďalšie zatnutie, aby sa rozstupil skôr. Ďakujem. Súhlasíte s týmto návrhom? Kto je za, aby sme odročili na ďalšie zasadnutie obecného zastupiteľstva túto prejednanú vec? Nech vyjde ruky. Ruku? Ďakujem. Áno, môžeme ešte prejsť? Chcel som sa niečo opýtať, ak môžem. Áno, nech sa páči ešte. Takto. Keď hovorím o tom, že je to zákonne dané, že znáša vecné premeno žiadateľ, myslíte si, že stále tam ešte je nejaká možnosť tam nejako obísť? Práve, že ja si myslím, že niečo tam ešte môže byť, lebo je to také pofiderne urobené, že oni majú svoje predpisy, ale ja si myslím, že... Ale za pokus to stojí. Ja si myslím. Okay. Lebo je to jeho ich majetok, oni síce to budujú, ale už poplatok pre obec, oni kopú, oni robia, je to ich, dokonca oni to budú využívať ešte aj na ďalšie účely, budú z toho profitovať a prečo by to mal platiť iný. I keď je to na obci, lebo niektoré obce vôbec nežiadajú, niektoré obce vôbec nežiadajú poplatok, to len pár obcí to robí, my sme boli také extra, to by sme nebali naviac, ale to som vám už vysvetloval, že prečo. Takže ja si myslím, že je tam ešte nejaká šanca. A pokiaľ im to neuškodí, že bude rozhodnúce v mesiac, tak sme to mohli urobiť. Nech sa páči, pán poslanec. Ešte by som sa chcel robiť do akej hĺbky. To je podľa Alfa je podľa nohy. Alfa je norma. To je minimálne 60 cm, 80 cm. To nie sú telekomunikačné kábly, ktoré dávajú minimálne 20-30. Vidíte, že aj týkom, preto sa nevieme, ja nechcem vydať,
lebo stanovili sme tie podmienky, ktoré nechcú akceptovať. Preto sme boli takí tvrdí na nich, že nechceme, pokiaľ áno, tak musia dať nie len do pôvodného stavu, ale ja žiadam, aby celý chodník, celá cesta, lebo vidíte tam aj takisto aj čo robili kanalizáciu, všade máme, aj po 5 rokoch robili, lebo tam bolo 5 rokov záruky, ja som odpočil troška, my sme žiadali, ešte predtým, jak vypršala záruka, prišli, nahlásili sme, robili opravy, ale aj tak, lebo tomu už je viac rokov, 8 alebo 10, takže bohužiaľ tie cesty potom vyzerajú tak, ale už nemáme na koho sa obrátiť, ale musíme to sami robiť, bohužiaľ. Nech sa páči, pán poslanec Radčej. I tam by to teda človek, ktorý bude buď najpokrej sa 30 dňa stáciou hrajú, to spredne nepoľkujú, že sa bolo štartovacia. Ja mám rešiel za A najprv z nich to bolo ako palátku. Ty zvietať? Ty zvietať? Usom kilám za tým. Pojedno, či nám to čmoštý sok nekým, keď ja to uvedím, nekratujem. Ty zvietať, či mám nekratujem? Čo? Ide tam ešte, keď je. Čo sa nám odpovedal ešte, Tošek? Nechom ešte, to chcem odtrmiť tým zmieterom, on sa za ešte dolu, je tam hospoď ani Tavoša, ale tu ide na platformy, nagyobb is tartulat ér a mászkör csinálni hat. Megnézzük a szomszéd ház előtt is, ott maximum egy 60 centis földpászról beszélünk. Abban nem lehet tartulat ér a mászkör csinálni. Tudod, erről van szó. A 60 centis lyukban nem teszed bele a gépet, amivel át tudsz fúrni 10-15 métert. Megvan a munkaírás, előírások védelmiből legalább másfél méterre, két méteres lyuknak kell lenni, milyen tartulat ér a mának, mindegy, hogy ki mit csinál, mert nem. Úgyhogy ha átmennének a másik felére, nincs semmi probléma, az végig zöld pász van. És a villanyoszlopok is a másik felén mennek, ha jól tudom, a utcáról például, hogy ez... Oké, én csak annyit szeretnék el hozzátenni, hogy leszakonanie, biztos a vyjadrenie. Ja určite budem navrhovať, pokiaľ sa jedná už takéto väčšie stavby, takéto líniové a neviem, ďalej, že by sa vyjadrila k tomu potom komisia výstavby. A, lebo je tam možnosť, my musíme dať ešte ako za obec podmienky. Čiže my keď uložíme podmienky, že áno, pred rodinným domom takým a takým, jedine pod vŕtaním, tak oni musia nájsť na to spôsob. Nedovolíme, aby išli tam, aby tam sekali a do hĺbky dávali. Čiže výlučne dáme pod vŕtaním a na to už sú mechanizmy, nech si to riešia, oni akým spôsobom to vyriešia, či bude vedieť, ja mu pod... To už je jedno, ale my stávame podmienky naše. Súhlasíte s tým, aby sme to potom v najbližšom kiakonále podajú žiadosť o územné konanie, bude aj územné a bude aj stavebné. Územné už bolo stavebné konanie. Stavebné, dáme naše podmienky. Dobre, nech sa páči ešte na to všetko. Ešte to by som doplnil tej našej povinnosti z tej spolupráce so Západoslovenskou, že takisto ako máme odstraňovať nespevnené plochy, aj potom napraviť podľa zmluvy o pripojení k tým odberným miestam medzi nami a Západoslovenskou, takisto musíme napraviť tie nespevnené plochy. Takže my rátame s tým, že takéto napríklad ako na konci ulice, ten denný stacionár, dáme do poriadku my na vlastné náklady. Lebo sme na to zaviazaní a síce nie z obcov, ale zo Západoslovenska. Takže podľa tých nových pravidiel dosť značné bremeno, nielen finančné, preniesli na toho žiadateľa. A to znamená, že oni len vykopú, zahrnú a potom úpravy musíte robiť vy? Áno. Či už aj zámkové zásoby tam, kde... Navrátenie do toho pôvodného stavu, finálneho, áno. Takže finalizačné práce musíte znášať vy, ako to sú dosť veľké peniaze. Takže rátame s tým, že aj keby to tak nebolo, a nakoľko nie sme právnická osoba, alebo nie sme cudzia osoba, nejde o značný projekt, tak už vlastne vtedy, keď sme vytyčovali alebo dávali vytyčovať siete, tak už tí obyvatelia sa ozývali, mali nemiestne aj niektoré pripomienky. Takže rátame s tým, že aj to chceme dať do poriadku. Aj keby oni, dá sa povedať, na oko
to spravili, tak my to chceme zrealizovať do takého stavu, ako to bolo. Rátame aj s tými nákladmi, aj s touto povinnosťou. Tým pádom to vyrieš. Ale technická vec. Ja by sme ešte mali jednu pripomienku, že možno by sa to stalo, akože zobrať do úvahy, že naozaj ísť do tej zelenej časti, tam, kde by ste nemuseli relatívne toľko tam, neviem, aký je ten plán, alebo akú zmluvu máte s nimi, že či by to nebolo vhodné naozaj prejsť na tú druhú stranu. Podľa mňa relatívne menej investície by bolo aj s tou nápravou. A to či ste už rozmýšľali o tom, alebo niekto to už takto navrhol, že to musí byť tak? To nie je na nich, pán poslanec, lebo to sú robia projektanti, ktoré majú. Dneska existujú aj normy, že od jednotlivých sietí môžeš ísť na jeden meter minimálne a tak ďalej, do jakej výšky, ale tam toho priestoru nie je. Preto musia niekde ísť aj do chodníkov, lebo nepustí ich, vieš. Na to sú normy, ktoré spracovávali, to nerobili oni, podľa mňa to robili projektanti. Ale hovorím, ešte pri stavebnom povolení vieme povedať, že áno, toto súhlasíme, ale za taký podmien. Jedine toto vieme my už urobiť, ale už prekreslovávať a niek, lebo oni tiež hľadali najlasnejšiu metódu, aby mohli mať, aby v zelenom páse najlepšie robiť. Aj tie zelené pásy my máme všade skoro obsadené s nejakými káblami alebo sieťami. Ešte si chcel reagovať? Áno, reagovať na tú pripomienku, že tak je to tak, ako hovoríte, pán starosta, s tým, že tá druhá strana je vylúčená z toho dôvodu, že tam ide plynová prípojka alebo plynové vedenie a to spolu nemôže ísť. Ako odborne spôsobili osoby a s tým to vypracovali s tým, že Západoslovenská dopredu stanovila podmienky, do ktorých patrili aj tieto základné, kde môže ísť, za akých podmienok. Ďakujem. Chcete sa ešte niečo opýtať? Chceme rozhodnúť dneska, alebo môžeme ešte o tom poplatku, že by sme ešte my zistili, či je tam možnosť nejak inakšie previesť to na Slovenskú distribučnú. Lebo tak, jak ste počuli, áno, je to otvorenie a to musí podotknúť, že veľa ľudí, áno, majú tie pozemky niektorí a chcú rozdeliť, lebo majú obrovské pozemky a nevyužité. Viete, že dneska už sa na tých pozemkoch, tých veľkých záhradách sa vôbec nerobí nejaká činnosť pestovateľská, alebo sa neoplatí. Takže každý chce nejak zúročiť vlastne tie pozemky. Ale toto je živý príklad, že je to veľmi sťažené. A darmo sa otvorí nejakých 9 pozemkov. Každý len vidí výslednú sumu, že z 9 pozemkov, aký budú mať zisk. Ale narazia na takéto problémy, čo sa týka sieti, a konečný výsledok u nejakých 5 alebo 8, 10, 9 pozemkoch není obrovská suma zisku, lebo toto sú tieto prekážky a tie sieťové odvetvia, tam oni tam vám dávajú také podmienky, že neviete skôr vyklúčkovať. Možno aj práve preto, ja tiež som za to, aby sme keď distribučnej dávali takú sumu maximálnu, možno bude treba zvážiť aj toto za meter štvorcový, keď to budú musieť platiť žiadatelia. A ešte keď majú takto zmluvu podpísanú, že musia oni zodpovedať za úpravu, tak je to na zváženie. Ale ja by som to ešte za pokus urobil, že čo sa stane, keď my povieme, že my chceme priamo do distribučnú. Prečo by to malo byť cez tretiu osobu? Čiže my sme majiteľia pozemkov, distribučná má všetky siete u nás, prečo by to malo byť cez tretiu osobu? Toto nechápem. Už chápem, že to je. Ja dávam hlasovať, ja doporučujem, aby pokiaľ im to nesúruje a neuškodí, tak ja doporučujem na ďalšie obecné zastupiteľstvo odročiť tento bod rokovania. To je za prijatie takéhoto uznesenia, vyhnutím roku hlasujeme. Pokiaľ dobre vidím, jednohlasne ich súhlasím. Ďakujem pekne. Toto poprosím poznačiť, aby som nejaké rokovanie zo Západoslovenského hora. Ďakujem. Prejdeme ďalšiemu bodu.
Tieto žiaduce prenajmy garážu číslo 7 na ulici Leninovej, nakoľko sa jedná o nebytový priestor, nie je to byt, je potrebné uznesením, nestačí na to rozhodnutie komisie, ktorá je zriadená na pridelovanie bytov. Toto je nebytový priestor, to je také isto, jak, neviem, Kisko, alebo Lenin, alebo hoci ktorý objekt, ktorý máme v prenájme. Ja by som rozdal hlasovacie listky a hneď vám prečítam, že do všetko žiadatelia, poprosím, takže máme tu žiadosti na uvoľnené garáž číslo 7 na ulici Leninovej. Sú tu traja žiadatelia, to Pavol Gažo, bytom Leninová 1476/175 byt C2. Ďalej je tu žiadateľka Zlatica Dinková, bytom Leninová 1476/180 byt D3 a Olga Naďová bytom D100 byt D6. Prenájem 12.12.2013. Áno, čiže dneska rozhodneme, tak od zajtra by to platilo. Takže kružkujte, poprosím zakružkovať a tým hlasujeme, k tomu pridelíme garáž číslo 7 na ulici Leninovej. Poprosím odovzdať hlasovacie lístky hlavnej kontrolórke a pani prednoske. Poprosím, aby ste zosumarizovali a nahlásili a poprosím potom tomu zápis a priložiť hlasovacie lístky k tomu zápisu. Ďalším bodom bode je vysporiadanie nájomného medzi obcov a nájomcom kúpaliska. Zaoberali sme sa touto tematikou už dlhšiu dobu a nieraz mali sme tu nájomcu pána Došťáka, ktorý žiadal, aby nájomné neplatil dovtedy, kým bude splácať úver, ktorý bol poskytnutý s bankou pre
nájomcu. Takže v tomto veci sme sa zaoberali dlhšiu dobu. Ja som mal stretnutie aj s pánom Blšťákom pred dvoma dňami, aj s jeho právnikom. Sedeli sme tu na preberali znova, on len chcel vedieť, že aby bol informovaný aj z druhej strany, nie len z jednej strany, tak sme však som vysvetlili, o čo ide a tak ďalej. Tak navrhol som, ja som povedal, že nejaké nájomné bude musieť platiť. My sme rozoberali na našom minuločnom sedení aj návrh taký, že by sme poskytli dotáciu na tie 3 mesiace, keď funguje kúpalisko a má pán Blšťák nejaké straty, tak tam by obec mohla zadotovať. To je jedna vec, ale druhá vec je, že nájomné nejakej výške by mal platiť. Ale toto by sme tiež dali na samostatné konanie, na ďalšie zasadnutie. Či to bude nejaké mimoriadne zasadnutie, to navrhujem, ale ja navrhujem, aby sme doriešili to nájomné, ktoré mal platiť tento rok. Čiže ja navrhujem tak, ako sme to urobili pred dvoma rokmi, alebo minulý rok, keď sme nájomné vyrovnali s našim príspevkom na kúpalisko. Čiže navrhujem, aby sme vysporiadali tohtoročné nájomné na nebytové priestory v celkovej hodnote 10 787 ako formou kompenzácie za poskytnutú našu podporu na fungovanie kúpaliska. Tak, ako sme to urobili pred dvoma rokmi. A na najbližšom zasadnutí mimoriadnom budeme hovoriť o, kde sme už vyžiadali, čo ste obdržali od právnikov našich, ako riešiť do budúcna nájomné, výška nájomného, dobu prenájmu, potom po ukončení, ja neviem, keď bude výška nájomného, alebo tam žiadajú, že minimálne 15 rokov, kým bude pán Blšťák platiť, tak žiadajú na 20 rokov, aby bolo nájomné. Čo po 20 rokoch? Chcem, aby tam bolo uvedené v nájomnej zmluve, že majetok, ktorý on dal do nášho majetku, vlastne tie investície, aby prešli s ostatkovou hodnotou na obec. Čiže tieto veci všetko bude na právnikoch, aby to tam zapracovali. Takže ja navrhujem, aby sme tento rok, 2019, výšku nájomného kompenzovali s výškou, čiže náš príspevok v tomto roku na kúpalisko bolo 10 787,28. A tieto dve príspevky vlastne nájomné s príspevkom kompenzujeme. Nech sa páči, pána diskusie. Nech sa páči, pani poslanky. Máme k tomuto príspevku už nejakú písomné rozhodnutie, alebo pokiaľ dobre viem, tak o tomto príspevku ešte budeme rokovať. Takže na základe čoho budeme spätne uhrádzať jeho nájomné z príspevku obce? Príspevok, nie jedná sa o konkrétny príspevok, ktorý sme hovorili, že mesačne bol tam taký návrh, že na každý mesiac 3000 eur a 3x3 je 9. Nejedná sa o ten príspevok. Ten príspevok ešte dohodneme do budúcna. Na najvyššom zasadnutí budeme hovoriť o tom, že koľko my budeme dávať príspevok v júni, august, či to bude 2, 3, 4 tisíc, uvidíme, to rozhodnete vy. Potom ďalšie, čo budeme, to bude nájomné výška nájomného, čo som hovoril, ale toto je mimo toho. Toto je to, čo sme hovorili, že áno, on má vystavenú faktúru 3-4 roka. Ale nakoľko tam mali investície, vieme, čo tam všetko mal. Takže aby sme uzavreli tento rok, aby sme nemuseli vystupovať, aby nebola porušená nájomná zmluva, tak navrhujem, aby sme sa v tomto roku vysporiadali takýmto spôsobom. Toto je môj návrh. Nech sa páči ďalšie nejaké návrhy. Pán poslanec Liptár. To znamená, že toto nie je pravidlo, je to len vysporiadanie dočasné. A tohto ročného, aby sme vedeli ukončiť rok. Robíme z toho pravidlo. Áno, aby sme nebudeme robiť z toho pravidlo. Máte nejaké iné návrhy? Ja by som ešte chcel povedať, že relatívne do nášho účtovníctva, ak by sa to môže ísť,
aj kontrolou kreditu môžeme takisto zaúčtovať ako predchádzajúce obdobie a tým pádom by sme mali vykrytý tento rok s touto problematikou. Takže relatívne ten návrh by bol dobrý, čo pán starosta navrhol. Dobre, ďakujem predsedovi finančnej komisie. Ďakujem. Áno, ja som to konzultoval už aj s hlavnou ekonomkou, konzultoval som to aj auditorkou, že je možné takýmto spôsobom, lebo už tam bola vystavená faktúra, my tie faktúry môžeme stornovať za prenájom, ale bude to ešte aj v tomto roku, bude to naša investícia. Týchto 10 tisíc bola ešte ďalšia investícia oproti tým, čo sme už investovali, keď sme to zrátali tie 2 roky, to bolo 20 tisíc, potom sme tam mali nejaké výdaje, čo sme preplácali, týmto by sme okolo 50 tisíc môžeme povedať, že sme zainvestovali do kúpaliska, aj my, ako obec. Áno. Máte ešte nejaké návrhy? Poprosím návrh na uznesenie, návrhová komisia. Takže obecne zastupiteľstvo Hoveľky Tuna v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zákonov o obecnom zriadení v znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí OZ dňa 11. decembra 2019 prijalo následovné uznesenie. Uznesenie číslo 53/OZ/2019 bod číslo 12 písmeno E schvaľuje vysporiadanie sa s nájomcom Martinom Lošťákom nájomné za nebytové priestory a areál kúpaliska v roku 2019 v celkovej hodnote 10 787,28 € ako kompenzácia nájomného formou príspevku za poskytnutú verejnoprospešnú službu na kúpalisko v letných mesiacoch. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, vyhnutím ruky, hlasujme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Kto je proti? 1 poslankyňa. Kto sa držal hlasovania? 2. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Môžem poprosiť ešte raz, kto je za? Poprosím podpísať uznesenie overovateľným, máme? Ďalším bodom bod F, sú to investície, o ktorých sme dávnejšie hovorili, ktoré máme naplánované na rok 2020. A to nájomný byt 4B je Veľké Úlany, investičný zámer na ulici Školskej, to je proti kostolu, kde sme chceli najprv, mali sme naplánované nízkoštandardné byty, čiže pôjdu tam normálne nájomné byty 4. Ďalej je to taká istá štvorbytovka v Sedine ako prístavba a nastavba obecnej budovy, čiže tam plánujeme 4 byty nastavať na našu obecnú budovu a tým pádom vlastne rekonštruujeme celú budovu. Áno? Možno som prepočul, že oproti kostolu koľko bytov by tam bolo? 4. 4. Prepočul som. 4 byty budú aj v Sedine ako nadstavba. Potom investičný zámer, rozstavovanie zateplenia dvoch bývalých, kde je to teraz dotácia vlastne na zateplenia, tie prvé nájomné byty neboli zateplené, takže podáme žiadosť ako investičný zámer na 24B je na ulici Leninovej pri Jazdeckom areáli a cintoriska 14B je tu oproti Moruši. Takže tieto 4 zámery potrebujem k tomu vlastne uznesenie, že obecne zastupiteľstvo schvaľuje podať tieto projekty.
Poprosím návrhovú komisiu po jednom, aby sme hlasovali o týchto zámeroch, alebo otvárame ešte diskusiu. Má niekto nejakú otázku, alebo nejaký návrh, či to riešiť, neriešiť? Máme to vlastne naplánované na 2020. Pokiaľ tomu tak nie je, poprosím návrhovú komisiu, návrh na uznesenie po jednom, potom budeme hlasovať. Nech sa páči. Dobre. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Hunách v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskorších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí OZ dňa 11. decembra 2019 prijalo následovné uznesenie. Uznesenie číslo 53 OZ/2019 bod číslo 12 písmeno F schvaľuje investičný zámer obstaranie nájomných bytov 4BJ Veľké Hulany spolu so súvisiacou technickou vybavenosťou v zložení vodovodná prípojka, kanalizačná prípojka, káblová NN prípojka, spevnené plochy na parcela číslo 164/2 ulica Školská. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Vyhnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Prejdeme ďalší návrh na uznesenie. Ďalší návrh obecné zastupiteľstvo Veľkých Hunách v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí OZ dňa 11. decembra 2019 prijalo následovné uznesenie. Uznesenie číslo 53 OZ/2019 bod číslo 12 písmeno G schvaľuje investičný zámer obstaranie nájomných bytov 4BJ Sedín, prístavba a prestavba obecnej budovy so súpisným číslom 44 spolu so súvisiacou technickou vybavenosťou v zložení vodovodná prípojka, kanalizačná prípojka, káblová NN prípojka, spevnené plochy na parcele číslo 45/4 v katastrálnom území Nové Osady. Ďakujem, kto je za prijatie takéto uznesenia, dvihnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Návrh na ďalšie uznesenie. Ďalší návrh. Obecné zastupiteľstvo Veľkých Hunanov v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí OZ dňa 11. decembra 2019 prijal následovné uznesenie. Uznesenie číslo 53 OZ/2019 bod číslo 12 písmeno H schvaľuje investičný zámer obstaranie zateplenia nájomného domu 24BJ Leninová 1476/185. Ďakujem, kto je za prijatie takéto uznesenia, vyhnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Ďalší návrh na uznesenie. Ďalší návrh obecné zastupiteľstvo Veľkých Hunanov v súlade s ustanovením paragrafu 20b zákona číslo 369/90 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskôrších zmien a doplnkov na svojom 11. plánovanom zasadnutí OZ dňa 11. decembra 2019 prijalo následovné uznesenie. Uznesenie číslo 53 OZ/2019 bod číslo 12 písmeno I schvaľuje investičný zámer obstaranie zateplenia nájomného domu 14BJ Cintorínska 569/1. Ďakujem, kto je za prijatie takéhoto uznesenia, vyhnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Prejdeme ďalšiemu bodu. Ešte vrátim sa k jednému bodu, ako sú to prenájom garáže. Sme nehlasovali, nedával som hlasovať za odročenie, takže dávam hlasovať, to je za, aby sme odročili bod prenájmu garážu číslo 7 na ulici Leninovej 24BJ súčasného čísla 1476. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Čiže odročené na ďalšie zasadnutie. Ďalším bodom sú informácie starostu obce. Je tu informácia o vyjadrenie posúdeniu nápravu chýb spôsobených nesprávnym vykopaním korita Ereč. Ereč
na vedomie úradu vlády, obecnému zastupiteľstvu spisu a zaslané inžinierke Alžbete Rišňovskej Kovácka 1336. Že prečítam vám vyjadrenie posúdenie o nápravu tým spôsobení nesprávnym vykopaním korita Ereč, list číslo obecného ZP/870/2019 vybavuje inžinier Žolt Farkáš 6.12.2019. Na odbor životného prostredia ako vecne a miestne príslušný odbor mestského úradu hovorcím úradom bol postúpený spis týkajúci sa žiadosti o nápravu chýb spôsobených nesprávnym kopaním korita Ereč. Odbor životného prostredia k úplnosti a vecnosti vyjadrenia preštudoval celý spis, ako i zákony a ich zmeny a môže konštatovať nasledovné. Za prvé, úprava korita vodného toku Ereč bola vykonaná na základe projektovej dokumentácie a spolufinancovaná z programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika 2007 až 2013 fondov EÚ. Projekt bol vyhotovený na základe projektovej dokumentácie a dodržaný a kontrolovaný na viacerých stupňoch. Realizácia projektu prebiehala od roku 2009, ukončená a skolaudovaná bola v roku 2011. Za druhé, následne v roku 2013 neknihované pozemky boli rozhodnutím okresného úradu Galanta z písmena Z 5737/2013 katastrálny odbor číslo roje pomnočka C 24/2013 zo dňa 14.10.2013 rozhodnuté vlastníctvo, ktoré prevzala Slovenská republika a správcom toku je Slovenský vodohospodársky podnik Banská Štiavnica. Za tretie, rozhodnutím o pridelení pozemku označené ako vodný tok platí na pozemky vodný zákon číslo 34/2004 zbierky zákonov, ktorý upravuje povinnosti vlastníka pobrežného pozemku paragraf 50 a v prípade, že sa na pozemku respektíve ochrannom pásme nachádzajú stavby podľa paragrafu 47 tohto istého zákona. Za štvrté, reguláciou korita nebolo porušené vlastnícke právo majiteľa pozemku. Hranica pozemku ostáva nedotknuteľná. Za piaté, obec nie je kompetentná konať vo veci úpravy korita, nakoľko nie je vlastníkom ani správcom vodného toku. Za šiesté, vyjadrenie starostu, osobné prehliadky zo strany komisie obecného zastupiteľstva, ako i postúpené kroky nenasvedčujú v nečinnosti dotknutých orgánov. Obec zadala možnosti vyriešania sporu obyvateľky. Na vedomie, v podstate posielame tento list, tak som vám hovoril. Sťažovala sa pani žiadateľka, že vo veci sa nekonal, ale sa nekonal. Sa to podpisuje uznesenia a budeme ešte pokračovať. Takže toto je na vedomie obecnému zastupiteľstvu informácia. Ďalej nasledovné informácie, čo nás ešte čaká v tomto roku. Piatok školky, obidve školky majú? Maďarská školka má 15.30. Dobre hovorím, v kultúrnom dome. 15.35. V kultúrnom dome žiadostný večierok. Program. Vystúpenie detí. Útorok. V stredu má materská škola tiež v kultúrnom dome o 16.00. 20. máme spoločnú vianočné posedenie, večer o 6.00, všetci poslanci, zamestnanci obce, zamestnanci kultúrneho a členovia komisií. Tuším pani Farari, ak dobre si pamätám, a riaditeľia škôl a škôl o 6.00. V sobotu máme Vianoce s občanmi, tak ja každý rok vonku na námestí, kde sa bude podávať kapustnica.
varenie, víno a čaj. Takže všetkých vás srdečne tam vítam. Predtým ja budem mať ešte zasadnutie v kultúrnom dome s občanmi, ktorí sa narodili ako postihnutí, takže od malých až po najstarších. Každým rokom to robíme s sociálnou komisiou. V nedeľu neviem, mám tu označený detský deň, či sa to bude konať alebo nebude konať, áno, neviem, zatiaľ mám informácie. Takže v nedeľu by mal sa konať nejaký bežecký deň, čo organizuje pán Halás aj spolu s ním. S komisiou športu? Neviem, či s komisiou športu, lebo komisia športu ma neinformovala. Nie, nie. Nie, nebude spoločný. No a potom už len Vianoce. A ešte Silvester, vás všetkých tiež pozývam na Oňostroj von, kde nás čaká vlastne aj taká malá zábava, hudba, nejaké šampanské. Tam by som aj požiadal, aj bude sa hlásiť aj v rozhlase, aj na web stránke našej bude, že nakoľko šetríme a chránime naše životné prostredie, tak nebudú poháre, budú jedine sklenené. Ak niekto chce, tak si bude môcť kúpiť, ale väčšinou chceme, aby ľudia si zobrali von svoje poháre, lebo nechceme žiadne poháre z umelej hmoty poskytovať. A ten, kto ani nechce kúpiť a ani si nepriniesie, tak ten bude piť z fľaše. Vyžijeme ja stále. Takže pozývam vás na Oňostroj a na malé občerstvenie a zábavu pri hudbe. Toto by malo byť všetko. Ešte ďalšie rokovania, aspoň prvý pol rok 2020, by sme mohli dnes teraz si dohodnúť. Neviem, či vy, ktorí robíte, ako robíte, 13. alebo 20. je to pracovné. Povedal by som k tomu, že by sme si dohodli len január a v januári by sme dohodli ďalej. Áno, môže byť január, môžeme, keď... Ale pardon, ešte proti nám, takže toho 20. keby sme si len tak dohodli tie ostatné dátumy. To. Nie. 20. kedy? Teraz budeme mať to posedenie s vami. My sme si tam dohodli? Áno, my sme si tak rýchlosti dohodli. Nie, to je január. Nie. Nie, teda 20. večera, čo bude. Žiadam to z toho dôvodu, nakoľko mením pracovisko, som vás neskoriteľný a ešte neviem, ako tam budem. Áno, dohodíme si január. Komu kedy? 13. alebo 20. január? 13. 13? Môže byť? A 13. január budeme mať pracovné zasadnutie a tam si potom dohodíme všetky termíny ostatné. Aj celoročné možno. Môže byť? Áno. Dobre, takže 13. Dobre, ďakujem. Toto by boli asi všetky informácie z mojej strany. Keď už sme pri tom januári, tak tam bude aj športový, futbalový turnaj o pohár starostu obce a to bude 11. januára. Nie, 18. Nie, 18. Nie, 18. 11. je ping-pong. Ja predložil sme to. Je to predložené. 18. Ďakujem. Dobre, takže pardon, 18. 11. bude späť. To by boli informácie z mojej strany. Čiže odatváram bod roku. Čo by som doplnil? Vianočné programy. Základná škola maďarská a slovenská bude mať tiež. Áno, kedy? 19. bude mať základná maďarská. A to mám napísané. Ja myš, mám 18. napísané. 19. maďarská škola okolo, okay. Po piatej. Slovenska má 17. škola. 17. škôlka Slovenska. Dobre, ďakujem.
Ešte niekto niečo, nejaké doplniť informácie o akciách, pokiaľ nie, uzatváram tento bod rokovania, bod číslo 12, prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 13, diskúzia. Nech sa páči, otváram diskúziu, pani poslankyne, poslanci. Nech sa páči, pán poslanec Sanzel. Tak ja čakajte, uzatko našu uvoľnosť. Šopan Maxovi to tak chváračne nie, váša akorvoď. Mietnem sú rohom sú zrieľajú túďa, hoď chvamím sa nevedevých súd. My veľa hodí, ale aktuálne prevášané výtate, kde je najvyššia týdušia, kde sú výtota, nechvamím sa tešia nechvamím. Nemohé ja, nem tu ďapu, nilo, nem tu tápe, nikde je sú vlasy, kde hoď buď, úles, hoď miles, nem tu tápe, miles, a kultúr hľadarujú tam ako rád, ktorý sa ešte rád, ktorý sa ešte rád, ktorý sa ešte rád. Čauke sa nasvetlá. Diskúzia oba. Čiže teda tiež kanec hodná souhlášom mal, on by to aj ľudký kanec o prvnitášok a pilety, o folu i kvetejného prvnitášej kvetve, o cigetelejšej rájepítejšek. Ezek a rájepítejšek miel különösen járjunk majd példával azon téren, hogy az első vizsgálatvezetést csináljuk meg ezek az épületeket, mert az nincs benne. Ott van a alacsony feszültség, ott van a kanalizáció, ott van minden, és az esővíz elvezetés nincs ott benne, és hát egyre inkább hangsúlyozok, vagy kéne hangsúlyozni lakosainak is, hogy az esővédet mindenki a saját területén vezesse el, és ezzel is nem tudom, hogy jó példával járhatnánk, hogy legalább a mi épületeinken ezt oldjuk meg. Elsővizet. Jó, köszönöm szépen, hogy kéne csinálni. Jó, köszönöm szépen. Ďalší diskúzia további, diskúzióba. Pokia, tudj sa páči, tašejka. Múltkor is már felhoztam ezt a témát, hogy a Krajna utca elején, a főút felől hiányzik az utca névtábla, és a ottani lakosok azt állítják, hogy ott egyáltalán nem volt felhelyezve, csak a utcának a második feléről volt felhelyezve. És hogy gondot okoz főleg akkor, mikor valaki mentőt hív például, hogy nem találják az utcát. Jó, köszönöm. Bejegyezik azt, hogy a mentőkörek más ítészen közt, hogy mennek, úgyhogy... Én is ezt mondtam, de állításuk szerint van. Igen, emberek állítások, persze. Jó, köszönöm. Ezzel kapcsolatban most eszembe jutott, hogy a Liget utca, tehát a Szadová utca, az utca névtábla, most a Piroska Kati, Múcska, ki a élettársa Múcska, hogy hívják? Múcska Attila. Nem Attila. A Botlik házat vették meg, tőlem a második ház, hogy ott van kitéve a Szadová utca névtábla, ott a Szadová az én tőlem kezdődik. Nem onnan kezdődik a Szadová, hanem én vagyok az első Szadová, és onnan kezdődik. Te ezt a távolod rá? Hogy? Kerítéssel, nem a házra, kerítéssel sajnos. Elfogjuk a házat, hogy van. Ez csak ilyen, most eszembe jött, hogy azt többször akartam mondani, hogy... Jó, van még valakinek kérdése a diszpozióban? Mennyire nincs hazárom diszpozió, tudáspárán bent adódnánk a rokovania. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod záver. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí ste tu boli, aj občania, zamestnanci, poslankyne, poslanci. Prajem vám všetkým, my keď sa aj stretíme na vianočnom večerku, tak vám všetkým prajem krásne požehnané Vianoce. Aj pre vás, aj pre vaše rodiny. Ďakujem sa nám nejaký nekto jelenie, táto lokošovka rozdala roli, kričali sú mŕtve pošle v oknách, kývam by nejaký nekto. Bol to paráčom nevyk na peké pýhaný dami gondolom, hoď palálko som kýrlo jedzáni. Pejntekan? Pejntekan. Míňa aj než pejk ufogil. Mňa pejný a pezelku paráčom. Kozom všetkám, som zlátáš. Ďakujem pekto, uvidíme.